Tak, a práve sa nachádzame v našom základnom tábore, odkiaľ sme sa dnes pokúsili vystúpiť na horu, kde mal byť výhľad na jazero Sarez. Žiaľ, neúspešne. Je tu strašná zima, veľa snehu, v noci pršalo. Ops, toto mi asi nikto neuverí, že je tu zima. A ľadovec je nad nami, slniečko nám svieti. Po 9-hodinovej túre zaslúžená pohoda. Peter, povedz nám niečo k dnešnému výstupu. Tvoj dnešný výstup bol, nazvime to, biedný. A čo tvoj? No, Úsmev Mickey Mousea. môj bol vzhľadom k tvojmu No, to je postačujúci. tvoj bol nedostatočný. Tak, ukáž, jak sa vieš usmiať. Ukáž. Dobre ti všimnite tvár Mickey Mousea? Au. Čo sa smeješ, jak neborák? Jak keby Mickey Mouse ti dal masku na tvár svoju? Som si opálil pery. Opálil si pery. Strašne s tebou. Nie ti zima, chlapec. Joj, strašná zima. Ťaha od ľadovca. Pred chvíľou sme tu boli všetci holí, ale tak sme sa trošku obliekli. Hodinky, Nebude ti zima, keď ťa okuliare. zasype lavina, chlapec. Jaká lavina? Jaké raky? Jaký? Jaký? Kijaký. Joj. Tento spôsob leta zdá sa mi byť poniekud šťastný. No moment, ja si idem do vaničky. Áno. Joj. Zapnem ti jacuzzi, chlapec. Trošku. Koľkatka je jacuzzi? Jednotka, program či dvojka? Na 40 stupňov je to nahriaté. Na 40 stupňov je to Super. nahriaté. No musím povedať, že... Večer majú prísť jaký. Musím povedať, že sme vo výške zhruba 4700 metrov a chlapec si na tieto účely doniesol aj plavky. Pôjdem sa zaplávať. To je nejaké pleso. Keby sa ľadovec začal topiť viacej, tak on je vybavený plavkami. Tak chlapec. Prdni do kamery, buď frajer. Na toto čo ti mám povedať? Stratil si úroveň v jazere, ktoré sme nevideli a teraz si teda úroveň nenašiel.